Začiatky mliekárne v starobilom meste pod Zoborom siahajú do roku 1951. Nitra bola už počas pôsobenia kniežaťa pri vínu dôležitým politickým, vojenským a hlavne hospodárskym centrom. V roku 1970 sa začalo s výrobou novej mliekárne. O rok neskoršie začala skúšobná prevádzka sušiarne a postupne stáčiarne, výroby masla a podobne. V roku 1992 sa mliekareň transformovala na Agromilk, aby nakoniec 1.6.2007 na Agrotami spoločnosť s ručeným obmedzením a o rok neskoršie na Agrotami akciovú spoločnosť. Závod prešiel značnými zmenami a investíciami a momentálne patrí medzi špičkové závody nielen na Slovensku, ale i v Európe. V dnešnej dobe je kapacita spracovania mlieka 250 000 litrov denne. Závod si zabezpečuje dopravu vlastnými vozidlami a pri príjme mlieka sa robia odbery, ktoré sa vyhodnocujú v laboratóriu. Postup výroby kyslomliečnych výrobkov spočíva v tom, že do zmiešavacích tankov sa napustí mlieko alebo smotana, pripravené a upravené na výrobu jednotlivých druhov a pridajú sa komponenty potrebné do konečných výrobkov. Hotová zmes je čerpaná na paster, homogenizátor, chladič a do fermentačného tanku. Tu sa pridajú kultúry podľa druhu výrobku. Po fermentácii sú spúšťané do plničky a zároveň sú kontinuálne dodávané do zmesi ovocné zložky. Závod disponuje plničkami na kyslomliečne výrobky o výkone 20 000 kusov za hodinu. Výroba tvarohu a tvarohových výrobkov spočíva v tom, že mlieko sa napustí do tvarohových zásobníkov. V nich sa tuk upraví na tukové jednotky, mlieko sa upraví na požadovanú teplotu, zakvasí sa kultúrami a nechá sa fermentovať. V priebehu 14 až 16 hodín sa vytvorí tvarohovina, ktorá sa cez sirárskú plachtu vystuží, pričom srvátka odtečie. Hotový tvaroh sa potom formuje a balí. Nátierkové maslo je vyrábané zo zakysanej smotany a sušeného mlieka fermentáciou a záhrevom v kotlíkoch. Odtiaľ je napúšťané za tepla do plničky. Mlieko upravené na požadovanú tučnosť a tepelne spracované ultratepelne vysokým ohrevom minimálne 135 stupňov Celzia sa nazýva UHT mlieko, ktoré poznáme pod názvom trvanlivé mlieko. Pred plnením sa zachladí a plní sa na sterilnej linke Tetra Pak do litrového kartónu.
zabezpečenie hygienicko-sanitačného programu celej výroby sú k dispozícii centrálne CIP stanice. Všetky programy HAS sú naprogramované pre jednotlivé technologické linky zvlášť. Všetko, čo sa týka výroby, je riadené počítačom a zároveň zaznamenávané. Každé výrobné stredisko má vlastnú baliacu linku, z ktorej sa zabalené výrobky odvážajú do expedičného skladu, v ktorom je stála teplota 6 stupňov Celzia. Agrotami, akciová spoločnosť, je ekonomicky prosperujúci závod, čoho dôkazom sú stále nové investície do nových technológií a poskytuje prácu 240 zamestnancom.